Čajci a čajkovia, dneska idem vám ukázať, ako kresliť mojom štýle. Najprv takýto oval, neviem, či je to oval, asi potrebujem do prvej triedy. Potom jedno ucho, druhé ucho, taká vajíčková tvár, hlava, ne tvár, toto kecam. Potom krk, mikina, potom teraz nohy, topánky, robím väčšinou tak, že si otočím celý papier. Dobre. Teraz ruky. Ja kreslím 4 prsty, lebo prečo ne? Potom druhá ruka. Dobre. A teraz hlava. Takže tvár. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vlastne si môžete dať hociaké, ja si dávam takéto, lebo prsta, lebo jedno oko, 5-metrové oko a ďalšie 5-metrové oko. A potom úsmev. No, tak to ja kreslím. Tak.